vás Denis Kopecký, aj môžeme ísť hrať. No, preto som to urýchlil, lebo mám iba nejakých takých 30 minút, ani to nie a musíme ísť. Zajtra si o nejakej jednej možno natočím diel, ako upečieme brownies. Dobre, ja tu si zakempím, a takto už mám pripravené. Jak túto Emza. Dobre, to tu ešte nie. So awesome. Ako prepáčte, som sa bol Martin, kde hral na brat. No, ten mi nehovoril, ale možno ísť na to! Ideme zase. No a takto. To máme. Stal mi sa jeden príbeh. Že no idem po ceste, nie? Začne pršať, blesky, všetko možné, nie? Krupie si ku tomu. Blesk. Že hej, blesk ide. Takže hrmi všetko. Začal to hrmiť. Ja som proste išiel na bajku a zrazu iba predo mnou. Že som sa veľmi čudal, že čo to je za čiernu vec. Bolo to väčšie ako asi moja noha a bol to že kus meteoritu. Kus meteoritu. A tak. No, to by som stalo. A tak, viete, toto sa mi stalo proste, no. A mám šodom, ideme na to. No. Aha, trofej pri moji. To je hračka. Hneď na prvý šíp mi ho dali. Týchto 10 trofí, ideme tohto. A prečo nie? Ale takto. A tak nič, že to je podvod. No. To je podvod sa mi. A napíšte do komentárov, či mám dať trio alebo mám dať ešte Bravo Ball, no to dám teraz práve, alebo Game Grab. Ten ešte neviem dávať, ale musí byť aspoň 20 lajkov na ten Game Grab a na trio musí byť 5 odoberateľov a 10 lajkov. Tak, som zvedavý. Tak, ja som to už hovoril aj pred minulých videách. Pridal som trochu zvuk, aby som to viac počul, lebo mám sluchatka. No,
A proste, tu mám ešte jeden príbeh. Išiel som na policii s bratom. I could do this if I wanted to. A proste išiel spokojne a iba zrazu, že... Čo to tu je? Prečo tu je zvalený strom? A že bol tam zvalený strom a... že zvalený strom, tak mi zavolali mne. I could do this if I wanted to. Nie, lebo môj ujo robí lesný strom. A proste nie. Leave me alone, Victor. A takto sme vyhrali. Prišla auto, tak vytiahol ten strom, a keď sme sa pozreli na ten strom, čo tam je, lebo to bolo vykopené, a chceli sme to nesi dávať. A už to tam niečo veľké, keby láva, že to bylo láva. Takže hodil som tam kameň, ten kameň sa vypadol. Strčili sme tam, že ponožku, takú asi štucne, tak, vyťahli sme a hovorili, že prekvapilo mňa to, že what? No to rozžravilo to, nie? A že a tak, hej, a proste tak, hej. Tak sme zavolili ešte aj pyrotechnikov. Povedali, že to je láva za viacej vody. Tak, dobre, nechli sme to tak, no, tak domov. A už to nechli tak, no. Tuto máme, hej, za bounty. A to, jak dáte aspoň 50 lajkov, tak urobíme haste. A jak 100 lajkov, tak urobíme bounty. A už to. Tak to je... A vidíme sa za až 24 hodín 7 dní v týždni.